Táto polifunkčná budova ponúka obrovský potenciál na vybudovanie nového poschodia, čím výrazne zvýšite úžitkovú hodnotu nehnuteľnosti. Pozrite sa, ako viete využiť prízemné priestory. Z bývalých skladov či prevádzok môže vzniknúť štýlová reštaurácia, alebo priestranná spoločenská sála na svadby, oslavy a firemné podujatia. A čo takto elegantný bar či kaviareň pre vašich klientov? I zázemie na prízemí je ideálne aj pre kompletnú gastrokuchyňu či výrobu. Rovnako tu viete zriadiť moderné administratívne prostredie pre vašu firmu. Možností je neúrekom. Ak vás tento objekt zaujal, zavolajte mi ešte dnes a dohodnite si obhliadku.